Jednou z priorít nového spolumocnenca vlády pre rómske komunity Abela Ravasa je vzdelávanie. Chce posilniť aj oblasť zamestnanosti Rómov a zlepšiť spolunažívanie menšiny s majoritným obyvateľstvom. Sú to priority, ktoré doteraz mali všetci, takže nič nové. A pre mňa to znamená, že sú to priority aj strany HIT a že pán Béla Bugár sa bude snažiť tieto zásadné veci, ktoré je potrebné realizovať v ďalšom období, že to pán Bugár bude presadzovať. Žiadne veľké sľuby od mňa neočakávate. Viem, že nemám čarovný prútik na to, aby som všetko zmenil za 4 roky, ale budem veľmi dôstojne pracovať na plnení konkrétnych krokov v oblasti vzdelávania či zamestnanosti alebo spolunažívania. Ravas chce konkrétne kroky predstaviť začiatkom mája. Dnes už ale hovorí o tom, že jeho úrad čakajú personálne zmeny. Viem, že v prvých mesiacoch určite nebudem ešte plňať moju vlastnú víziu. Musím dokončiť tie projekty, tie podnety, ktoré sú už na úrade, ktoré už bežia. Hovorím o veľkých národných projektoch z eurofondov a ostatné veci musím ich dokončiť a tiež musím získať prehľad o tom, že aké mám možnosti, či už politické alebo financiálne. Nový spolnomocnenec bude pokračovať v troch národných projektoch, ktoré spustil ešte jeho predchodca. Ide o projekt Komunitné centrá, projekt Take Away, ktorý obsahuje terénu sociálnu prácu, predprimárne vzdelávanie a vysporiadanie pozemkov pod nelegálnymi osadami. Tretím veľkým projektom je mentoring a dohľad. Mám isté menšie výhrady, čo by som ešte tam chcel nejak ošetriť. Musím rokovať s našimi partnermi aj na Slovensku, na ministerstve vnútra, aj v Bruseli. Treba tie projekty ale čo najskôr implementovať. Je apríl, dokonca už sme na konci apríla a stále tie projekty, tie výzvy nie sú dostupné, nie sú v teréne. To by som chcel čo najskôr uskutočniť, aby ľudia fakt už mali nejaký pôžitok z tých projektov. Práve na tieto tri národné projekty by Ravasov úrad mal použiť časť z 380 miliónového balíka peňazí, ktoré Slovensko dostalo od Európskej únie na riešenie rómskej problematiky. Ja sa budem snažiť o to, aby sme tie eurofondy nejak efektívne využili. Je daný aj zoznam obcí, takže všetci vedia, že kde tie peniaze idú a môžu to aj kontrolovať. Mojím cieľom bude, aby čo najväčšia časť tých peňazí sa dostala priamo do osád, do dedín. No tých šancí Slovensko už malo niekoľko, takže ja veľmi neverím, že sa podarí práve v tomto období čo najlepšie tieto peniaze využiť. Práve preto je potrebné, aby tam bola silná politická podpora a práve preto je treba, aby pán spolnomocnec mal za sebou silné politické osobnosti, ktoré budú presadzovať tie zásadné veci, ktorými sú vysporiadanie pozemkov pod rómskymi osadami a zlepšenie zamestnanosti. Robert Hamburg-Badžo, Gypsy Television.